V elektrotechnike je kľúčová jasná kariérna cesta. Každá úroveň vyžaduje špecifické oprávnenia a skúsenosti. Dôležité je tiež pochopiť hierarchiu bezpečnostných opatrení, ktorá zabezpečuje maximálnu ochranu pri práci s elektrickými zariadeniami. Práca s elektrickými zariadeniami si vyžaduje presné kvalifikácie. Od údržbárov po inštalatérov, každý musí spĺňať vzdelanie a prax. To zahŕňa aj správnu inštaláciu prepäťových ochrán, ktoré sú nevyhnutné pre bezpečnosť a spoľahlivosť elektrických systémov. Samostatný elektrotechnik podľa 22 má rozšírené oprávnenia. Vyžaduje sa úplné stredné elektrotechnické vzdelanie a minimálne 3 roky praxe. Môže vykonávať revízie, riadiť činnosti iných technikov a pracovať na zariadeniach do 1000. Elektrikár podľa 23 je základnou kvalifikáciou. Jeho kompetencie zahŕňajú montáž, údržbu a opravy elektrických zariadení. Pre prácu s vysokonapäťovými zariadeniami je nevyhnutná špeciálna kvalifikácia a neustále vzdelávanie. Proces získania odbornej spôsobilosti zahŕňa vzdelanie, prax, školenie a skúšku. Certifikát má obmedzenú platnosť a vyžaduje pravidelné overovanie. Tento systém zabezpečuje, že elektrotechnici sú vždy aktuálni s normami a technológiami. Zamestnávatelia majú prísne povinnosti týkajúce sa kvalifikácie elektrotechnikov. Musia viesť záznamy, zabezpečiť školenia a prideľovať prácu podľa kvalifikácie. Nedodržanie týchto pravidiel môže viesť k vysokým pokutám a právnej zodpovednosti. Správna kvalifikácia prináša firmám mnoho výhod. Znižuje riziko nehôd, zabezpečuje súlad s legislatívou a vedie k úsporám. Investícia do školenia elektrotechnikov sa prejaví v nižších nákladoch na poistenie a opravy. Implementácia systému odborných spôsobilostí zahŕňa analýzu pozícií, tvorbu tréningového plánu, evidenciu a interné audity. Tento štruktúrovaný prístup zabezpečuje efektívne riadenie kvalifikácií a neustále zlepšovanie. Pre viac informácií o školeniach a konzultáciách nás kontaktujte. Ponúkame aktualizačné školenia, prípravu na skúšky a audity kvalifikácií. Rady vám pomôžeme s implementáciou systému odborných spôsobilostí vo vašej firme.